Vážení poslucháči a diváci, je tu opäť nedeľa a s ňou aj vaša obľúbená relácia, alebo naša obľúbená relácia, proste nás všetkých obľúbená relácia, ktorá sa volá Mimoza. Ja sa teším, že som tu opäť Janka Kovalčíko a vedľa mňa po mojej ľavej strane sedí moja kolegyňa, súputníčka, priateľka a vútľavá vrba Lenka Libiaková. A teším sa, že do tohto štúdia prijal pozvanie aj tento pán, ktorý sa volá. No, sme zvedali. A teraz, čo príde, Filip Šebo. Čaute, čaute, Filip. Ahojte. My sa na začiatku vždycky pýtame, že čo očakávaš od tejto relácie, ale mňa teraz zaujíma niečo iné, pretože ty si vlastne predtým, ako si sem prišiel, povedal, že nebereš často takéto rozhovory, že teda nechodíš do nejakých relácií a tak, podcastov, ale sem si prišiel. Prečo? No, vráťme sa k tej prvej otázke, že čo očakávam, hej? Okay. Tak zodpoveď kľudne, áno, kľudne môžeš áno. povedať, hej? Pravda je taká, že vôbec neviem, lebo ja si osobne myslím, že ja nezaujímam ľudí. Ja si myslím osobne, že mňa sa už nemá čo sa kto spýtať. To ani my dve nezaujímame ľudí, ja máme relácie. Lebo ja som podľa mňa, ja mám taký pocit, že ja som všetko o sebe povedal, lebo žil som život, ktorého súčasťou bolo takéto nejaké výstupy mediálneho charakteru. Takéto nejaké, áno, áno, mediálne výstupy a všelijaké rozhovory a podcasty a štúdia. No a ja som sa potom jedného dňa rozhodol, že týmto všetkým skončím. Uh-huh. A že troška sa utiahnem do takého úzadia, či ako sa to povie? Áno, úzadia. Uh-huh. Dobre, to povedal. Áno, a že začnem si troška riešiť samého seba, a nie vlastne tú spoločnosť a to všetko, čo som vlastne robil dovtedy, kým som futbal hral. No a celkom sa mi to darilo, tak to je vlastne zas odpoveď na to, že prečo nepríjmam takéto pozvania. Mm-hmm. Lebo nemyslím si, že je správne každý týždeň alebo každý mesiac zdieľať všetko, čo robím. Že s tebou tak súhlasím. A ako sa cítim. Mm-hmm. Podľa mňa to je skôr hrozné. A keď si aj pozriem niečo, alebo keď niečo vidím na tom internete, alebo niekde a vidím proste tých istých ľudí, ako sa točia týždeň po týždni v týchto reláciách, tak to ma len usvedčuje v tom, že Filip, ty len rob, čo robíš, mm-hmm. zostaň tam, kde si a kašli na toto, čo si robieval pred 10 rokmi. Tak preto ste asi prvé, alebo prví pozývatelia? Áno. Tak keďže ja sa musím zveme, trocha rozsvičiť, ak sa týka slov a takéto gramatiky, ktorým som prikyvol po dlhšom čase. Čo si zase myslím, že nie je zle sa troška tak ukázať a tak pripomenúť tým ľuďom, lebo predsa len oni boli súčasťou môjho života. Ja som pravdepodobne bol súčasťou aj ich života, keďže som bol verejne známy športovec. Takže je to moja taká nepovinná úloha povedať im, ako sa mám a jedno s druhým. Ale opakujem, raz za 3 roky, dajme tomu, to stačí. A neboli na teba tvoji fanúšikovia a fanúšičky nahnevaní, keď si akože, alebo cítil si od nich nejaký tlak, keď si s tým prestal? Neviem, či to bolo z dňa na deň takéto rozhodnutie, či prišlo, alebo či to bol nejaký postupný vývoj, ale či si necítil také, ako keby, že sa ťa dožadovali, že hej, že Bože, Filip, povedz nám niečo o sebe, hej, Filip. To bolo strašné. Fakt? A ja vám poviem ešte také pikošky, že mňa aj dneska stretne pumpár na pumpe, keď si tankujem do auta benzín a opýta sa ma, že s kým hráme cez víkend a takéto veci. Že 10 rokov potom, ako to všetko bolo, ešte ľudia si myslia, že kde hrám a pýtajú sa kde, lebo nikde ma nevidia. Takže, a tieto takéto reči, že prečo a vráť sa a bolo by to super, keby si tu bol. A pritom všetci vieme, že teraz hráš za Pezinok. Akože bolo to namhávé, ale ja som si povedal, že ja som úplne že zatvoril alebo zaťahol nejaké závesy alebo zatvoril knihu za tým a ja som bol presvedčený o svojom rozhodnutí a vtedy sa mohol každý na hlavu postaviť, ja by som to nezmenil. A pamätáš si na nejaký taký moment vo svojom živote, kedy to akože v tebe tak rúplo celé, že si povedal, že toto fakt už ne? Že bolo nejaká taká situácia alebo niečo, kedy si povedal, že to je cez? Ako myslíš teraz s tým futbalom alebo s tými ľuďmi potom? Aj. No, ako ja si myslím, že v najlepšom športovom veku, keď ja som mal 28 rokov alebo 27, ja už to nepamätám, skončiť s prácou, ktorá ťa živí, ktorá ťa naplňa, ktorá ťa baví a ktorá je tvoja každodenná vlastne povinnosť v úvodzovkách a skončiť s tým z minúty alebo zo sekundy na sekundy je podľa mňa vážne rozhodnutie a je to niečo, čo vlastne aj odpovedá tvoju otázku, že som s tým tak sekol, že proste môj život sa
skončil a za minútu vlastne začínal úplne na novo a s niečím úplne novým. Takže to bolo fakt, že too much. A vtedy si povedal, že OK, tak končím s futbalom, idem žiť na Ibizu. Nie, na Ibize žijem 2 roky len, ale vtedy som si povedal, že idem do New Yorku. A sobotu som skončil a útorok som letel do New Yorku. A na koľko? To si pamätám. Počkaj, tak rýchlo si zohnal letenku? Áno. Tak on nemá problémy. Áno. On nepozerá pol roka ako my, ani vieš. No vtedy som ešte nepozeral, lebo som hral futbal. Vieš, teraz už pozerám, lebo 10 rokov nehrám futbal. Vtedy mi to bolo jedno, vtedy som potreboval okamžite vypadnúť z tejto republiky. My ako horečky, tak aj rok, dva musíme zháňať, aby sme našli 17 hodín, letíme proste do Prahy. Ja teraz ani neletím, lebo som nezamestnaný 10 rokov. Takže keď nemá Ryanair akciu, tak som doma. No, ale takže vtedy to bolo fakt, že veľmi silné u mňa a ja už som proste nemohol. Ja som nemohol vidieť tých ľudí okolo mňa, ja som nemohol cítiť to všetko, čo som vlastne tie roky robil. A skrátka som potreboval zmenu. A ja som ju prijal. Že to bolo až také, že vyhorenie v tvojom prípade? Že až no hlavne to bola strata motivácie. Uh-huh. Tú motiváciu držať, ja neviem, 20 rokov, alebo koľko hrajú tí profesionálni športovci, je veľmi ťažké. Ja si dovolím tvrdiť, že strašne veľa futbalistov, ale aj športovcov od nejakého bodu, od nejakého veku to robí už len kvôli peniazom. Hej? Uh-huh. Že proste, a ešte bude hrať 5 rokov, aspoň si zarobím. Tak ale to proste, je celkom silná motivácia, nie? Ako preko, no pre mňa to nebola. Mm-hmm. Pre mňa motivácia bola byť slobodný, robiť čo chcem a proste... Aby ťa to stále bavilo a naplňalo. Aby ma ten život hlavne bavil, mm-hmm. vieš, lebo akože chodiť, možno to, akože dúfam, že to vy nepoznáte, ale možno to aj poznáte, že chodiť do roboty len kvôli peniazom, to není podľa mňa... Opakujem, sme herečky tam, ako chodiť do roboty kvôli peniazom je taký trošku oxymoron, by som povedala. Hey. To je super, že si plníme sny, aj keď nezarábame. Teraz ste len herečky. Teraz sme moderátorky, brutálne moderátorky. No. A teraz je otázka, či ste sa dneska tešili do práce, alebo nie. Som narážal. Na vieš to. Čo, musím ti povedať, že tento, podľa mňa túto reláciu, ktorú s Lenkou máme, aka podcast, robíme preto, že nás to vyslovene baví. Že samozrejme, že sú tam aj peniaze, ale myslím si, že... Ale dlho neboli. My sme to robili aj zadarmo, vieš? Keď to je sklbené, tá práca s tým príjmom a s tými peniazmi, tak to je ten najkrajší akože model na svete, hej? Mm-hmm. Ale ešte raz opakujem, ja si osobne myslím, že či už to je v športe, alebo aj v bežnom živote, veľmi veľa ľudí nemá takúto možnosť a veľmi veľa ľudí robí proste niečo len, aby prežili, alebo aby tie peniaze zarobili. A v tom futbale, v tom športe už je to taká chamtivosť, vieš? Že keď, ja neviem, 10 rokov dobre zarábaš, tak a po tých 10 rokoch, v ktorých máš aj tú motiváciu, aj tú silu, aj energiu, zrazu to troška opadne, lebo opadne, keď proste vyhráš, ja neviem, titul, keď si najlepší futbalista, keď si najlepší strelec, hej, tak proste tá motivácia troška opadne. A potom si povieš, že ešte uhrám 5 rokov, aspoň zarobím a jedno s druhým. No tak toto bolo to, čo som ja proste v sebe neprijal. Mm-hmm. A tým, že som v danej situácii a v danej vlastne v danom čase všetko získal, čo sa dalo vtedy tu na Slovensko, tak ja som nevidel dôvod pokračovať na úkor toho príjmu, tých peňazí. Takže ja som sa rozhodol, že nastal čas tým skončiť a začať nový život. A to, že to bolo o 10 rokov skorej, ako by to malo byť, lebo futbalisti končia v 35-ke, 36-ke a takto, hej. Tak to bola vlastne tá téma, čo tí ľudia riešili, že prečo a nemôžeš a musíš pokračovať a proste ten vzorec v tých hlavách tých športovcov, že musíme hrať do 35-ky je podľa mňa troška taký vymyslený. Uh-huh. A ja si stále myslím, že každý by sa mal rozhodovať vlastnou hlavou a vlastným srdcom. A keď som vtedy uznal závodne, že chcem byť slobodný a chcem začať normálny život žiť bez toho, aby som musel stávať, ísť na tréning, ísť na masáž, ísť na obed, doma odpočívať a ísť spať, tak som to vyhodnotil za správne a bodka. Ale tú masáž si z toho nechal, nie? Prosím? Že tú masáž si vieš, z toho čo, nechal. Práve, že ťa prekvapím. Ja som bol možno fakt na pár masáží, odkedy som skončil, lebo tým, že to nemám ako rituál, akože povinnosť, tak ťažko teraz akože na to aj pomyslím. To je prvá vec a druhá vec, zase ale to je moje osobné, ťažko nájdem akože dobrého masera, ktorý mi vyhovuje. To je také osobné troška u mňa. Mm-hmm. A keď už sa ma nikto dotýka, tak ja musím byť presvedčený o tom, že to robí správne. A dneska tí maseri proste, to už tiež zachádzame do inej témy, ale tá dôvera z mojej strany je veľmi malá voči takýmto ľuďom.
Ja ti, úplne ti rozumiem, no minula asi pred 3 rokmi som stretla svojho kamaráta a mi hovorí, Jana, čo, jak sa máš? Ja som povedala, že ak sa mám a že ako sa máš ty? Ja perfektne, akurát si robím maserský kurz 6 týždňov, ale podarilo sa mi ho spraviť iba za 3 týždne, som to tak akože šikovne, toto neprídeš na masáž. A mne tak išlo v hlave, ešte, že ti to povie do očí, že mal byť 6 týždňov na nejakom kurze, ale že to tak šikovne okabátil a že bol iba 3 týždne, no, že či tam proste neprídeš. To je presne to, no. A to sú maséri, to sú fyzioterapeuti, to sú osobní tréneri, proste dneska. Podľa mňa to je aj tými sociálnymi sieťami a týmto všetkým. Zrazu každý je všetko. Dneska niekto je realitný maklér, na budúci týždeň je masér, potom je Uber driver. Proste ešte by mal byť realitný masér, nie? No asi. Všetko, čo sa dá ukázať a predať, tak no a presne preto strašne ťažké je sa rozhodnúť, že komu na tú masáž alebo komu sa zdôverí. Takže ja som, dá sa povedať, že aj z tejto časti tak zanevrel troška, preto ten osobný život je fakt, že osobný, že je to ťažké so mnou. No. A mňa ešte tak zaujíma, že keď si to teda ukončil, tú svoju futbalovú kariéru, tak mal si potom aj také, že čo by si chcel akože robiť, ako, čo sa týka práce, že neviem, že do čoho možno investovať, alebo že založiť si firmu na pečenie koláčikov. Že či si už mal plán, nie? Že Lenka sa si pýta, či si už mal plán. Takto. A väčšinou to ľudia robia preto, lebo asi vedia, že čo ďalej, hej? A ja som žiadny plán nemal. Ja som len vedel, že proste potrebujem byť pán svojho času a pán svojho chcenia a chcel som robiť, čo ma napadne a chcel som vstať, kedy chcem ja vstať a proste chcel som tú slobodu. To je slovo, ktoré ma vlastne charakterizuje môj celý život. Bez ohľadu teraz, nemá to nič spoločné teraz akože s mojou priateľkou jasné, alebo so vzťahom myslím, ako takým. Myslím, že rozum, jasné. Sloboda ako taká, že zavoláte mi 3 dní pred mimozou, že či nedojdeme a poviem OK, rozhodnem sa, OK, dojdem, ale nemám tam nič, takže som vlastne sám si organizujem svoj život, tak v tomto slova zmysle myslím tú slobodu. Ale vtedy som nemal nič na pláne, ale nebolo to také, že musím teraz niečo robiť alebo niečo podobné. Pretože ja od začiatku svojej futbolovej kariéry som nerozmýšľal možno ako každý futbalista. Že proste rozhadzovať peniaze a jazdiť na autách a mať 3 deti s frajerkou, ktorú si z 20 zoberiem k sebe do zahraničia, len aby tam so mnou bola. Hej, takže to sú také dosť akože vážne rozhodnutia. Ja som tú futbalovú kariéru prekonal úplne sám. Takže ja som takéto veci nemal a ja som tie peniaze vlastne počas futbalovej kariéry už nejako investoval a vedel som, že aj keď skončím s futbalom, tak ten pasívny príjem tam nejaký bude a je aj bol. Takže že si trošku vlastne rozmýšľal nad tým, keď si to... No akože nedovolil by som si skončiť s futbalom s tým pocitom, že za rok nebudem mať ani koľko, nebudem vedieť, čo robiť, hej? Takže ja som mal ten... Je veľmi veľa takých príkladov, ale ja som mal ten backup, že vedel som si to dovoliť vlastne skončiť. Preto si dole tej pani povedal, že nech jej syn aj študuje a nie iba hra futbal. No, okay. Čo sa, máte nejakú súkromnú historku? Áno, my už máme históriu. Ste si vypracovali. Meškala si a my tu si meškala, tak sme sa rozprávali s tetami dole na recepcii a som radil do života ich synom. Alebo synom. Synom. Hej, no každý športovec by podľa mňa mal vedieť, koľko je 1 plus 1. Áno, aj ty nie si športovec, ja ale vieš, čo myslím, akože veľa športovcov je takých, akých je a proste ja nemám vysokú školu, maturitu som si spravil tiež dodatočne, ale dovolím si tvrdiť, že akože by som sa nestratil, keby som nerobil šport. A kebyže nerobíš šport, čo robíš? No to je ťažká otázka veľmi. A poviem ti pravdu, nad tým som ani vôbec nerozmýšľal, lebo ja som bol fakt odjakživa vedený z otcovej strany do športu a z maminej strany do vzdelania. Takže ja som mal taký to je dobrá mix. Kombinácia, nie? Hey, to je príjemné. Hey. Kalokagatická, až by som povedala. To slovo som vôbec ani náznakom nerozumel, čo znamená. A ak máš kalokagatiu, že máš takú tú, teraz aby sa mne tresla blúd, ale to je ešte zo starovekého Grécka, že máš proste aj si športový typ, aj máš v hlave toho plno. Že oni tak akože riešili, že kalokagatia sa to volá, že si úplne naplnený aj fyzičnom, aj psychičnom. Áno. A vysvetlenie je jak z knižky, ale áno, myslím, áno. Že mi rozumieš. Moja hlava není úplne plná vedomosti, ani to si nedovolím ani tvrdiť, pretože sen mojej mamy bola, aby som išiel na vysokú školu, čo som nezvládol doteraz. Ale to stále môžeš ešte urobiť. Nikdy nehovor nikdy, presne tak.
Napríklad si môžeš spraviť herectvo. Aj tam mám taký maličký defekt, alebo respektíve rešpekt, lebo som si už pozeral vysoké školy dávnejšie. Dokonca som už aj bol veľmi blízko vyplnenia k nejakej prihláške, mm-hmm. ale potom som zistil, že to je taká škola, to je taká. Hen tam, keď poznáš hento, tak dostaneš hento. A hento je, no proste, zle, hej. Takže vysokú školu som teda neabsolvoval, ale maturitu som kvôli mamine, alebo však samozrejme aj kvôli sebe, som dotiahol do úspešného konca. Takže... Filip, ja ti tak poviem, že pre mňa je niekedy akože zdravý sedliacký rozum o mnoho dôležitejšie, ako keď niekto je študovaný, má titul a proste nemá úplne ekve, nemá žiaden ako keby nejaký zdravý prístup k životu, tak by som povedala. Hej, akože ja sa riadím tým, že najväčšia škola a najlepšia škola každého je svet a je život. Takže mm-hmm. ja fakt, ako ja veľa vecí, čo som sa v živote naučil, bolo kvôli cestovaniu, mm-hmm. kvôli spoznávaniu a kvôli takýmto veciam. Proste mm-hmm. to ťa knižka nenaučí, to ťa nenaučí ani 5 rokov v nejakej triede so spolužiakmi. Proste treba ísť. Ja som mal 17 rokov, keď ma otec s mamou vyhodili v Nemecku na parkovisku v jednej futbalovej akadémii. A že tak teraz tu budeš. A odišli a o tom prešli, na ten moment v živote nezabudnem. A ja som mal 17 rokov, mal som, ja neviem, pár mariek, vtedy boli marky v Nemecku ešte. Mm-hmm. Mal som pár mariek vo vačku, mobil, takéto internet. Dostal som akože gastfamílie, to je, že rodinu som dostal, lebo som bol plnoletý. Takže ja som zrazu sa odstol v nejakej rodine. Mm-hmm. Cudzej úplne? Úplne cudzej v Nemecku, v Kolíne nad Rýnom. To je vedel si po nemecky? 1200 kilometrov. Mal som fakt, že základy, uh-huh. Tak jak sa učíme jazyky v škole, Ich však Filip si priznajme. A také. No, hej, áno. No proste v škole sa učíme tak jazyk, že už aby zvonilo a ide aj tak, hej. Takže vedel som sa predstaviť, ale proste mal som detskú izbu bez televízora, bez počítača, nič, hej. Mal som 50 marie kredit nejak na mobil, internet hodinu v dni som mal dovolené od rodičov, uh-huh. tých, hej. Áno. A namiesto toho, aby som takto si užíval, som musel umývať riad, prať, no proste nemecká disciplína. Versus moja rodina, ktorá kvázi ako každou inou rozmaznáva, nie a všetko OK. Takže mňa toto strašne veľa naučilo, vieš. Mm-hmm. Potom som išiel tam, potom som žil, ja neviem, v Rakúsku, v Nemecku, vo Francúzsku, v Škótsku. A to je pre mňa vysoká škola taká, že nepotrebujem si vypisovať asi prihlášky tuto na všelijaké mm-hmm. školy. Do Sladkovičova a podobne. Kde za pekný úsmev, ako naši politici dostanú diplom, vieš. Tak, okej. Okay. I like it. Tak počúvajte, poďme k prvej téme. Musíme ísť k prvej téme. Kto chce chodiť po svete nahý, mal by sa presťahovať do Španielska. Krajina má od roku 1988 veľmi uvoľnené pravidlá o odhaľovaní sa na verejnosti. Obmedzenie zaviedlo len niekoľko miest, jedným takým je aj Barcelona. Že sa touto liberálnou politikou právom riadi aj pár domácich, potvrdil nedávno jeden z vyšších španielskych súdov. Zvrátil verdikt nižšieho súdu, podľa ktorého mal byť pokutovaný 29-ročný Alejandro Colomars Aldaye. Dobre? Uh-huh. Dobre. Ten sa už 3 roky pohybuje po svojej dedine nahý a keď ho za tento spôsob života nedávno pokutovali, dostavil sa aj na súd len v turistických topánkach. Mohol mať ešte tričko. Alejandro, ktorý dostal príkaz obliecť sa, povedal, že pokuta obmedzuje jeho právo na ideologickú slobodu. Neodhaľuje sa vraj s nejakým sexuálnym zámerom a tak definitívne nejde o exhibicionizmus. Súd vo Valencii mu dal za pravdu. Wow. Fantázia. Fakt. Hej? Fakt. Ja som úplne fantázia. Si za takúto nahotu? Som za liberalizmus. Aj ty chodíš v Španielsku nahý? Vieš čo, na plážach... Na plážach. Opravte, na plážoch? Či plážach? Na plážach. Dobre si povedal. Na plážach. Na plážiach. Chodíme na nuda pláže, chodíme nahy. Samozrejme tým, že si už dovolím tvrdiť, že sme lokálni, tak poznáme pláže, kde nesretneme žiadnych Slovákov ani Čechov. Uh-huh. Lebo čo by mi nevadilo, ani nám, ale... Vieme, aký sme národ. A proste my, čo nespravíme za odfotenie niekoho známeho, nedaj Bože na jeho, tak to máme v DNA. Mm-hmm. Takže toto je super. A ja teraz by som nerad porovnával Barcelonu s Ibizou, lebo Ibiza je akože úplný strop v slobode. Hej? Mm-hmm. To si nemusíme asi hovoriť. A tam, samozrejme, nehovorím, že bežne takýchto ľudí vidím, ale videl som aj normálne na ulici takých. Mm-hmm.
Fakt? Že ideš, že a normálne sú ľudia holí, hej? Úplne sú holí, hej. To úplne. Je zaujímavé. Ale hovorím, že není to pravidelnosť, ale už sa mi to 2 alebo 3 krát stalo. Jasné. Je to, je to, ale že normálne, že na námestí alebo na, na pešej promenáde, kde sú aj turisti a tak. Uh-huh. Takže tá Ibiza je fakt v tomto totálne akože podľa mňa číslo 1, lebo tam fakt to je ostrov, kde si je každý proste tým, čo chce byť. Uh-huh. A nerad by som to možno porovnával s niečím, s nejakým iným mestom, ale viem si predstaviť, že v Barcelone sa to stalo? Či vo, on bol v Valencii? Nie, on, takto, on žije v takej nejakej dedine, ale tá tu nebola menovaná. Aldaje, nie? Z Aldaje. Aldaje, ale súd... Áno, z Aldaje, sorry. A súd bol... Súd bol vo Valencii. Vo Valencii. No. No, ale podľa mňa, akože ja som, ja proti tomu nič nemám. Akože... Uh-huh. Možno je to troška akože už cez čiaru alebo tak, ale tak buď sa bavíme teda o slobode, alebo tak dajme nejaké, uh-huh. nejaké zákony alebo niečo, ale ja som akože, možno to aj predtým som veľakrát spomínal, tá sloboda je u mňa strašne dôležitá a teda keď to tak cítil, tak OK. Je tam strašne dôležité to jeho vyjadrenie, že to vlastne nemal so žiadnym sexuálnym proste podtónom. Áno, proste je tak narodený, cíti to tak. Ja napríklad tým, že robím šport, tým, že veľa behám a behám aj v zime, ja veľakrát vidím v zime v snehu ľudí behať len v šortkoch, mm-hmm. šortkách, lebo aj otužujú a jedno s druhým a takto a sú vlastne úplne holí, len vlastne... Len majú tu taký nejaký lopuch, niečo, podobe šortiek. Áno, ale... Akože, ale sú aj akože úplne niektorí, uh-huh. už extrémne, no ale toto akože, to je bežná vec, no. Ja neviem. OK, OK, však super. Ja som absolútne tiež za nahotu. Akože teraz ti poviem úplnú pravdu, ja keby som ho stretol, tak ja ani nedrnem do priateľky, alebo sa nejak nezakrížie oči, hej. Nie, alebo... Že sa na tým nepozastavíš. Vôbec, idem ďalej. Idem ďalej. Akože samozrejme tým, že keby som ho videl, ja neviem, na Laurinskej, tuto v meste, uh-huh. hej, tak tá spoločnosť okolo možno, ktoré ja som, že keď začne 20 ľudí sa o tom rozprávať, tak samozrejme ťa to nejako vtiahne, hej, ale ja v tom Španielsku, dá sa povedať, polku z roka, alebo koľko žijem a viem, že tam vôbec by to s tebou nemyklo. Uh-huh. Takže ja som, to sa len potvrdzuje to, že je to asi správne, keď ten Sun ho... Mu dal za pravdu. Áno. A teraz počujem, mňa trošku zaujíma to, jak sme sa teraz dostali k tej téme Ibizy a tak ďalej, že čo vlastne, kedy nastalo to rozhodnutie, že sa rozhodne, že bude žiť pol na pol cca, tak to máš v živote, že pol... Plus minus. Plus minus, hej, a že prečo minus. Práve Ibiza a čo tak v skrátke, keby si nám to vysvetlil, že hej. Jak sa tu celý ten mm-hmm. prestup... Si roztočil si globus asi tak... Áno. Hey. No, tak ja by som to, keď by som to mal dať úplne do začiatkov, tak to bolo, tá idea, že mať druhý domov niekde inde mimo Slovenska bola vo mne strašne dlho. Mm-hmm. Vďaka tomu cestovaniu, aj ja som s futbalom pocestoval vlastne, dá sa povedať, celý svet. A strašne som chcel mať nejaký plán B, hej. Nechcel som byť v úvodzovkách uväznený na Slovensku. Takže ja som furt tak rozmýšľal a hlavou mi vždy prebiehali mesta, ktoré som navštívil, sa mi tam páčilo, ja neviem, New York, Hawaii, Španielsko niekde, bol som no všade a vždy mm-hmm. som si niekde povedal, no tak tu by to bolo dobre, tu by som nechcel žiť a takto, ale nikdy som nebol presvedčený, že kde. No a jak som skončil s futbalom, tak jeden z mojich kamarátov mi hovorí, že chodíme so ženou stále na Ibizu, že veľmi sa nám tam páči, že poď s nami. Ja hovorím, že na Ibizu určite nepôjdem, bol som na Malorke a to sami Nemec a jedno s druhým, však klasika. Bol som tam s rodičmi ešte strašne dávno a nejako mne to nevonia. No a už vonkoncom nie je tie party. Ako, tak lebo ťa nútili robiť tie veci ako bráďa. Ale že a Ibiza je proste party island a že to ja nie a tak. No tak som sa nejak odhováral. Až jedného dňa mi povedali, že kúpili sme ti letenku a že ideš s nami. Čože? Lebo to bol kamoš. To je taký tlak, nie? Áno, to bol úplný tlak, to bolo vlastne donútenie. A tak to si nekupoval ten dom potom, hej? to bol kamoš, ktorý ma fakt dobre poznal. Aj čo sa týka mojej osobnosti, mm-hmm. aj mojich záľubov a proste všetkého. A on bol presvedčený o tom, že Ibiza sa mi bude páčiť. Mm-hmm. No tak teda ja som išiel s nimi a ja neviem, to ťažko sa aj opisuje, ale proste na tej Ibize, keď človek vystúpi z lietadla a keď otvoria sa tie dvere na letisku, tak tam niečo ho zavalí, nejaká energia a proste s tým ostrovom padne ako do vzťahu a hneď je zalaskovaný. Takže to bol aj môj prípad a bez toho aj mi niečo povedali.
po tých 5, 6 alebo koľko dní sme tam boli, som odchádzal a normálne, že slzy v očiach, že proste tak strašne ma to dojalo, ten ostrov a tá energia tam a všetko, že som si začínal o tom študovať, čítať, čo ja v živote som knižky nečítal, som si o iba začal čítať, som proste začal samozrejme tam chodievať, mm-hmm. aj sám, aj s druhým kamošom, aj proste s Barským. Až nakoniec po nejakých pár rokov som povedal, že OK, tak keď, tak ja proste chcem tuto mať nejaké prechodné bydlisko. No, tak potom došli posledné voľby, ktoré nedopadli tak, ako som si predstavoval. Mm-hmm. Tak to bolo také, že OK, tak ten systém sa asi u nás až tak meniť nebude, ako by som chcel ja. Možno to je troška také frajersky povedané, ale skrátka bolo to také, že a dokeľu, že musím sa vrátiť tej myšlienke mať plán B mimo Slovenska. No a potom došiel COVID. Áno. A to bolo také, že OK, tak treba riešiť. Áno. No a vtedy som sa ponoril do hľadania niečoho na Ibize, nejakého proste, nejakého druhého domova a nejakej nehnuteľnosti. Mm-hmm. A trvalo to prakticky nejaký rok alebo koľko, až nakoniec som si našiel presne to, po čom som túžil, čo som chcel. A tak to klaplo, že na výnimku alebo na pozvanie som letel na ostrov, lebo bol vtedy zavretý počas covidu. Áno. A všetko sa to vybavilo a teraz môžem strašne pyšne povedať, že som už 2 roky rezident Ibizy. Ježiš, to je krásne. Hej, a je to súčasť môjho života, čo som strašne vďačný tým, že som tam zobral Emu, moju priateľku a aj moju celú rodinu, tak každému sa to zapáčilo rovnako, každý mal z toho taký istý feeling. Takže som strašne rád, že to nie je len moje nejaké neviem, aké magorenie, ale áno. je to vlastne fakt ako úprimné. Je to reálne. Je to reálne a proste nie som to len nejakomu sa to páči, ale aj mojim najbližším ľuďom. A to je pre mňa najdôležitejšie a tým pádom tak z toho vzniklo môj druhý domov a preto pendlujem Ibiza Bratislava. A ako vyzerá tvoj deň na Ibize? Ježiš, španielsky. Povedz nám trošku. Prenes nás. Ja neviem, či to je vhodné hovoriť teraz o tom v tejto dnešnej dobe a v tejto situácii, v akej sa nachádzame. Akože mám sa dobre. Vstanem, kedy chcem, robím, čo chcem. Jediná moja povinnosť, alebo jediné to, čo chcem, musím robiť, je zdokonalovanie sa v španielčine. Lebo sa chcem naučiť španielsky tak, ako viem po slovensky. Akože tie základy už viem, ale proste chcem aj tú odbornú španielčinu sa naučiť, aby som, poviem teraz príklad, hej, nikto sa to nechytí, bol možno pripravený tam aj rodinu založiť, aj biznis založiť, aj žiť tam. Akože nikto nevie, čo bude za rok, za dva. Presne. Ale tým, že ja fakt žijem prítomným okamihom, tak dneska to vidím tak, že keby teda k takémuto niečomu malo prísť, tak je to určite na Ibize a není to v Bratislave. Mm-hmm. A preto tie moje povinnosti, tie španielské, akože sú také, aké sú, ale je to španielský život, vieš, akože ide zajtra do Barcelony, možno poznáš, možno nie, ale proste to je maňana. To vstaneš, ideš na kavičku, ideš na raňajky, neriešiš. Toto fakt, akože, dobre, toto je extrém, jak sme spomínali, ale tam neriešiš, čo si oblečeš, tam neriešiš, jak vyzeráš. Tam proste tá sloboda, to myslenie, proste, čo mne vyhovuje a možno to je aj preto, lebo som vždy bol zástancom tej slobody a toho robenia si, čo človek chce, tak tam bol strašne veľký meč po všetkých stránkach a preto akože tá Ibiza. Musím podotknúť, že bol som na jednej party za 6 rokov. Fakt? Ten ostrov je fakt vysoko spirituálny a duchovný a je to hippie island, neviem, či viete. Mm-hmm. To už 70. 80. roky hippiesákov tam vznikli, takže on má strašne veľkú históriu, strašne takú atmosféru, akú má a tým, že proste už veľa rozprávaš. Nie, vieš, čo jedno rozmýšľaš, že mi si kúpiť letenku, alebo že tak o tom rozprávaš. Ale to už končím, lebo ja nechcem, aby tam chodili Slováci. Ale jednej našej kolegyni otec tam žije. Ale tým, že ten ostrov potrebuje aj z niečoho žiť, tak oni proste nastavili, čo sa domácim nepáči, oni nastavili systém, že OK, tak v sezóne zarobme, otvorme party najlepších DJ-ov a ten ostrov fakt si zarobí počas tej sezóny na super život a teraz je tam vlastne off-season a teraz je tam úplne super. Koľko je tam teraz stupňov? Dneska je tam 16. Ale to je február je najzimší. Horšie sú tie noci, lebo tam je takých tých 8 možno pod 10 stupňov a tým, že tam tie budovy nemajú radiátory ani nejaké zateplené okna, tak je to také troška náročnejšie, ale
zase sú tam len lokálni ľudia. Má to 150 tisíc ľudí, to znamená, že fakt v našom húde sa všetci poznáme a je to fakt super. A zapadol si, zobrali ťa hneď medzi seba? Jasne, alebo ako nevidíš to... na vlasov? Však ja som bol celý život kartu vlasy. Ešte náramky ti chýbajú. Áno, to je pravda. Hej, no ale napríklad, aha, som popolený. Tu mám od prvého dňa, čo tam bývam, mám túto Ibizu. Áno, takže stále som na Ibize. A robíš tam aj nejaké športy? Robím tam všetko, no. Plávam, bicyklujem, behám. No bo vlastne, ty robíš ten triatlon, nie? Uh-huh. To je môj život momentálne. No a teraz počkaj, prepustíme k druhej téme, to je športová téma. A tak tým pádom sa budeme krásne, nám tu Lenka tak dramaturgicky vychádza. Všetko to dnes takto do seba zapadá. Neviem, či vďaka hosťovi. Áno, áno. Tak. Takže prečítajme druhú tému, dostajeme sa k športu. Inak máme taký zvyk, že jednu tému zvykne čítať hosť. Chceš čítať, či môžem, nie? Môžem, ak teda. Takže OK, hej. Skupina 35 krajín bude požadovať zákaz účasti ruských a bieloruských športovcov na budúcoročnej olympiáde v Paríži. Informovala o tom litovská ministerka športu Jurgita Šiun-Ždieniené. Wow. Na online stretnutí, ktoré bolo venované práve spomínanej výzve, sa zúčastnili príslušní ministri 35 štátov vrátane USA, Nemecka či Austrálie. Účastníkom telemosta sa prihovoril aj ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský, ktorý pripomenul, že inváziu ruskej armády na Ukrajinu nemožno aplikovať princípy neutrality. Výzva na stiahnutie Rusov a Bielorusov zier v roku 2024 podľa agentúry Reuters zvýši tlak na Medzinárodný olympijský výbor, ktorý nedávno predložil návrhy, aby športovcom z Ruska a Bieloruska, ktorí nepodporili ruskú inváziu na Ukrajinu, bolo umožnené súťažiť pod neutrálnou vlajkou. Ukrajina sa proti tomu ohradila a pohrozila bojkotom hier, k čomu vyzvala aj ostatné členské krajiny MOV. Medzinárodný olympijský výbor? Asi hej. Asi hej. Ty super rýchlo čítaš. Hej. Môžeš nám predčítavať správy? Lebo... Čak som mal čítačku. No, čo si o tomto ty ako športové vážna, že? Hej, toto je vážna téma. Samozrejme som zaregistroval, aj som o nej rozmýšľal. Takto, akože každý hovorí, že politika sa nemá miešať so športom, jedno s druhým, no... Budem hovoriť za seba, hej? No, jasné. Budem hovoriť za seba, nie som v kompetencii olympijských výborov alebo prezidentov alebo niečo takého, ale ja osobne by som momentálne nešiel hrať ani do Bieloruska, ani športovať ani do Bieloruska, ani do Ruska. To určite ani na úkor nejakých veľkých peňazí a zabezpečenia si rodiny, čo sú vlastne hlavné dôvody, čo počúvame od športovcov, ale proste ja by som momentálne nič nerobil, čo sa týka týchto dvoch štátov, alebo teda tejto ruskej invázii, hej? Lebo každá činnosť, ktorá je týmto niečím spojená, je to aj toho propagovanie a ja si nemyslím, že to je akože momentálne správne. A zakázať takúto vec, akože je to vážne rozhodnutie, ale tam akože asi nie sú nejaké miesta na kompromisy a teraz... ľudia, ktorí tam je písané, že budú mať nejakú výnimku, lebo jedno s druhým, proste buď alebo. Takže, takže nič nám iné neostáva, len to rešpektovať asi. Ako, ja by som si nedovolil teraz povedať, že povolme ruským športovcom štartovať na olympiáde. Skvelý príklad je Ovečkin, hokejista v NHL, ktorý je najlepší hráč momentálne a pravdepodobne bude aj najlepšia v histórii, keď prekoná gólmi Wayna Gretzkyho a má na Instagrame profilovú fotku s Putinom. Hej, a nedali ju dole a stále je najlepší hokejista. Takže to sú také dosť vážne témy. Ja jediné, čo viem aj teraz povedať, aj do kamery, aj za seba, že... Samozrejme to nepodporujem a určite by som nič nerobil, čo by malo spoločné s týmito krajinami vôbec. Ale akože zakazovať alebo niečo, sú slovenskí športovci, ktorí teraz podpíšu kontrakt do ruského tímu, aby proste zabezpečili svoje rodiny. Možno to myslia dobre a akože s láskou, ale ja osobne by som také to neurobil nerobil. Proste. Hej. A zakazovať im niečo alebo tak samozrejme, vizuálne to asi nepôsobí dobre, keď človek pozerá olympiádu a tam je ruská vlajka, hej? Momentálne. Neviem. Neraz by to za niekoho alebo niečo dotkol, nebudem tu teraz nejak frajerovať alebo robiť politické rozhodnutie alebo olympijské, ale ja sa týmto témam poviem, že nie, bodka. Ale keby som mal prijať nejaké vážne rozhodnutie, neviem, či by som to dokázal. Nevieš, ako by si... To je... Takže tak asi sa tomu ja staviam. Ale však ty si, ale vieš, veď si povedal, že ty by si do toho nešiel.
Áno, akože za seba, za seba ja by som určite nešiel, ale takto, Rusko bolo vyradené z olympijských hier na základe dopingových škandálov. Áno, áno. Hej, kedy všetci vieme aj na základe dokumentov, že proste Putin mal pod kontrolou dopingy v Rusku, keď boli olympijské hry v Soči, aby mali medaile, aby proste bola tá reklama čo najväčšia, tak to bolo jasné. A opäť tu vidíme, že tu šport s politikou, hlavne v Rusku, teda veľmi ale súvisí. No? Presne. A oni si možno vedia tie pucle nejako spojiť a proste nedovolia tomu, aby no ale stalo sa to, že vlastne tí ruskí športovci išli na teda išli a pod neutrálnou vlajkou. Áno, alebo za iné krajiny, nie? Vtedy sa ale to tie závisí od športu, lebo niektoré športy to nedovolia zmeniť ako tú vlajku a niektoré dovolia. Takže, ale ja si myslím, že asi tam momentálne no prvoraj to treba zastaviť. Áno. To asi sa všetci zhodneme na tom. A keby podľa mňa tomuto aj mierené, že teda OK, dávajme ich na vedľajšiu kolej, kým sa to proste nezastaví, kým tí ľudia nebudú mať ten pocit, že čím ďalej, tým menej ľudí je s nimi. Hej? Takže keby všetci títo športovci, aj títo známi ľudia z týchto krajín ako vytvorili takúto nejaký postoj tlak, k tomu tlak na tých najvyšších ľudí, tak možno fakt to skončí, ale ja neviem teraz v tejto redakcii, že z tejto miestnosti povedať, čo je dôvod. Je to úplne dobré, krásnu odpoveď si nám dal. Tejto veci, hej. A podľa mňa nikto z nás, pri najmäšom v mojom okolí, nie je hodný na to, aby hodnotil túto situáciu. Fakt nevieme, čo je za tým. Uh-huh. A to, čo píšu médiá, čo sa dozvieme my túto, tak podľa mňa to je strašne vzdialené od reality. A tá vojna, alebo toto všetko vzniklo na moje narodiny 26. februára, takže počkaj, tak poďme konšpirovať, čo za tým je, Filip, si za tým je to pomsta Filipovi kvôli tomu, že prestal komunikovať. Je to strašné, akože, ale to už som spomínal trocha skorej v tomto rozhovore s vami, že tá dnešná situácia, dnešná doma je zvláštna strašne. Mm-hmm. Že veľa vecí sa deje takých, ktoré by sme asi nečakali. Mm-hmm. Takže neviem, že čo bude. Užívajme a teraz počuj, premostím brutálny moderátorský vstup. Dávaj. Ja by som nečakala, že z takého futbalistu sa stane triatlonista. To je tiež otázka, ktorú som odpovedal asi miliónkrát. Ale nie nám, počujem, tak vám. Si vymyslí nejakú kreatívnu odpoveď. Však najkreatívnejšiu. No. To, tým, že som celý život športoval, tak je samozrejme, že proste športovať budem do konca života. Je to moja psychoterapia, psychohygiena, je to moje uvoľnenie sa, je to moja produktivita. Ja produkujem, keď športujem. Proste šport je pre mňa všetko, hej? Čo sa týka osobného života. A keď som skončil s futbalom, tak bolo samozrejme, že v nejakom športe budem pokračovať. Ale prečo nie badminton? Veď tá tiež nech ti to poviem, okay. Nechaj ma dohovoriť, prosím. Janka, konečne nám to niekto povedal. Niekto nám to povedal. No a prečo triatlon? Lebo triatlon sa skladá zo športov beh, cyklistika, plávanie. Tieto všetky tri športy majú veľa spoločného so slovom, ktoré som dneska už veľakrát spomenul, a to je sloboda. Môžeš ich robiť hocikde, hocikoľko, s hocikým, hocikedy. Proste behať môžeš hocikde, bicykloť môžeš hocikde, plávať môžeš hocikde. Tak preto som si vybral tieto športy, že aj keď niekde idem, aj keď niekde som, aj keď som treba na dovolenke alebo idem niekde dlho autom, tak hocikde môžem zastať, hocikde si môžem dať tenisky a hocikde môžem robiť to, čo ma baví. Kdežto keby som hral badminton, tak potrebujem súpera, potrebujem sieť, potrebujem košík, potrebujem rozhodcu, ale keď behám, tak nepotrebujem nič, len tenisky. A sú to športy, ktoré sú závislé len na mne, hej? Takže si rozhodujem o nich sám. A tým, že tieto športy tvoria jeden komplexný šport, a to je triatlon, ktorý je súťaživý, ktoré sa tiež dá robiť hocikde na svete, hocikedy, lebo tie triatlonové súťaže sú prakticky všade. Aj v Barcelone vlastne, nie? Bude teraz na jeseň. Tam bude Ironman polovičný, Ironman, celý, na Ibize je strašne veľa. Takže preto výber športu bol tento. Je to letný šport, ja som letný typ. A proste to bol taktiež ďalší meč v mojom živote, že toto je to, čo chcem robiť. A čaká ťa nejaká súťaž najbližšie? Nechcel som ťa umlčiť. Úplne si ma umlčal. Či umlčať? Umlčiť. Nechcel ma Filip Šebo. Ako ma Filip Šebo nechcel umlčiť? Dobre, sú tu ešte stále prsty futbalistu, hej? Mlčenie je. To je jednoduchosti a takéto. A slovnej zásoby, ale dôležite, že si rozumeli, hej? Tak kľud. Nie, presne to. Čakáte najbližšie nejaká súťaž? Áno, v nedeľu mám beh 7,5 kilometrový pretek. Mm-hmm. Na Ibize? Na Ibize.
A tak v kľude tu sedíš teraz? Ale to je nič, to je v rámci tréningu. Aha. Ale taký... Akože polmaratón? Preteky sa tiež... toto je len, že 7,5 km. Aha, okay. Ale preteky sa tiež delia na tréningové, na píky, na vrchol sezóny, na normálne, na ľahké, na ťažké. Akože to není, že len akože pretek, hej? A tento rok mám jeden veľký pík, hej? Jeden veľký akože pretek, ktorému vlastne smerujú aj tieto malé tréningové preteky. To sa tak zberá a vrchol to, tej pyramídy sezónnej toho roku bude mať v júni. Mm-hmm. OK, tak ti budeme držať palce. Áno, ďakujem pekne. A budem to aj... potrebovať. No, a kde to je? Kde to bude? Bude to v San Francisco. Ó, to až v Amerike. Bude to v Amerike. Keď teda môžem sa pochváliť, bude Poď. To dosť náročné, pretože to je taký triatlon, že je to, že útek z Alcatrazu sa to volá. Mm-hmm. A to ťa ráno o nejakej 7:00 alebo ešte za tmy, alebo za takého mierneho východu slnka, ťa s loďou z pobrežia San Francisca ťa privezú pri ostrov, kde je Alcatraz. Mm-hmm. A tam sa skáče z tej lodi do vody a plávajú sa 2 míle na pobrežie, čo je veľmi ťažké, lebo sú tam aj žraloci, sú tam prúdy, je to studená voda. A prečo toto ideš robiť? A, no lebo je to zrušenie. Ty sa nebojíš žralokov? Že vraj sú nízko. OK. Ale keď sa budeš potápať? Žraloko, ale tak pláva sa hore. Dobre, budem. Ale žralokov sa nebojím, ale bojím sa tých prúdov, lebo tam keď chytíš prúd, tak ideš... Opačným smerom? Ideš, no tam, kde, lebo pobrežie je tam a prúdky ide tam, tak ideš, ja neviem, do LA. Napríklad. A tak chytia ťa, nie? Kebyže Filip pláva. Ale nie, trúfam si. Takže to je 2 mile sa bude plávať, potom sa nejakých 40 mil bude bicyklovať v San Francisco po tých kopcoch a potom sa bude behať tiež nejakých 8 mil ten most, Golden Bridge a proste. A to je, v tom je náročný ten triatlon, že je tam strašne ťažké sa dostať. Je tam lotéria. Áno. Takže preto je to taký môj pík aj možno celotriatlonovej kariéry, lebo ja sa tam nejakých 5 rokov snažím dostať a teraz som sa tam dostal, takže na ten pretek, to je pretek, ktorý by som charakterizoval tým, že na to sa pripravujem. A to ma čaká. Tieto maličké, také peanuts to nerátam. Wow. Ja som ani vôbec nevedela, že takéto niečo existuje. Každopádne, hey. Filip, náš čas je neúprosný a blížime sa ku koncu. Ďakujeme ti veľmi pekne, že si prišiel medzi nás. Rozprával si krásne. Bol naozaj. Si bol si jeden z najlepších hostí, akých sme tu mali. Wow, že sa zčervenám. Fakt, nie. Príď aj potom. Ďakujem pekne, ale podľa mňa sme mali viac tém, však? Nie, iba dve. Ježiš, super. Neboj sa, všetko je, jak má byť. Áno, všetko má byť. Teda ešte by si mal zaspievať na konci, ale... Na konci štátnu hymnu, ale to dneska vynecháme. Alebo tvoju obľúbenú pesničku. Na to odpoviem nie. A bodka. Lebo to je tiež umenie, umenie povedať nie. Áno, je veľké. V podcaste alebo v takých rozhodoch. Takže spievať nebudem. Dobre, pekne. Nebudeš spievať. Ďakujeme veľmi pekne ešte raz, že ste si nás zapli, že ste si nás pozreli. Ja sa volám Janka Kovalčíková. Sa volám Lenka Libiaková a ďakujeme, že nás pozeráte, počúvate a čítate, pretože aj vďaka vám sa môžeme prinášať skvelých hostí, ako bol napríklad aj dnes Filip Šebo. Ďakujem. Čaute. Super. Ja sa chcem s tebou kamarátiť. Ty máš úplne takú dobrú energiu, takú pozitívnu. No, úplne. Filip Šebo. A ako inak by si chcela povedať to meno? Šeba. Aha, tak Šeba zatiaľ nie. Zostaneme pri Šebovi. Keby mi bola rozprávať, tak... Nie. Len ja sa tak troška aj opúšťam tým, že som po 10 rokoch v podcaste. Počať. Ne?